Posledný januárový deň na rade sú televízne správy v slovenskom jazyku. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s ministrom zahraničia Lotyšska Edgarsom Rinkevičsom. Hovorili o bilaterálnych vzťahoch, ekonomickej a obchodnej spolupráci a o pokroku Srbska v procese eurointegrácie. Šéf lotyšskej diplomacie zhodnotil, že existuje priestor na ďalšie zveľaďovanie ekonomickej spolupráce a zvýšenie objemu zahranično-obchodnej výmeny. Brnabičová uviedla, že očakáva, že počas francúzskeho predsedania Rade Európskej únie Srbsko otvorí aj klaster 3, ktorý sa vzťahuje na konkurencieschopnosť a inkluzívny rast. S hosťom hovorila aj ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová, ktorá ho okrem iného informovala o aktivitách, ktoré vláda podniká s cieľom realizovať reformu súdnictva, ale aj o oblasti zelenej agendy, a hovoril s ním aj minister zahraničia Nikola Selakovič, pričom spolu podpísali memorandum o porozumení dvoch krajín a okrem toho avizovali, že v Belehrade bude otvorený konzulát Lotyšska a funkciu čestného konzulu tejto krajiny v našom hlavnom meste bude zastávať Bojan Kostič. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić informoval nemeckého veľvyslanca v Srbsku Tomasa Šiba, že zmeny ústavy, ktoré boli potvrdené na referende, budú čoskoro potvrdené aj v parlamente. Potom sa začne pracovať na schválení zákonov v tejto oblasti a dodal, že na rokovacom programe parlamentu tento týždeň sa nachádza aj balík volebných zákonov. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že o jednorázovú nenávratnú finančnú pomoc pre mladých vo výške 100 eur sa prihlásilo vyše 1 020 000 mladých, ktorým po 100 eur bude vyplatených od zajtra do štvrtka. Podľa jeho mienky počet prihlásených len potvrdzuje, že vláda urobila dobrý krok, keď sa rozhodla finančne pomôcť práve tejto cieľovej skupine občanov. Riaditeľka Inštitútu pre verejné zdravie Srbska Verica Jovanovičová vyhlásila, že v Srbsku je od začiatku epidémie doteraz najvyšší počet infikovaných koronavírusom a očakáva, že v ďalších 10 dňoch bude dosiahnutá ešte väčšia intenzita koronavírusu. Podľa jej slov Národný výbor pre imunizáciu neschválil rozhodnutie o použití štvrtej dávky vakcíny, ale je možná a odporúča sa osobám s chronickými ochoreniami, a to sú kategórie, ktorých by sa mala ochranná štvrtá dávka týkať. Jovanovičová tiež uviedla, že osoby, ktoré prijali tretiu dávku, štvrtú môžu prijať po 28 dňoch. Ešte informačne nahliadneme na stránku covid19.rs, ktorá sa denne aktualizuje. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných vyše 31 500 občanov, z nich 15 352 malo pozitívne výsledky. Avizované 25. zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade, ktoré sa malo konať priamo osobne v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, sa kvôli epidemickej situácii nakoniec uskutoční elektronickou formou. Okrem iného sa na zasadnutí budú preberať aj témy ako stanovisko k návrhu rozhodnutia o zmene názvu ulice v Staropazovskej obci, mienka na voľbu riaditeľa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, či mienka k návrhu na člena dozornej rady Národnej knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Následkom fajčenia v Srbsku ročne zomrie 15 000 ľudí. V tomto roku Nacionálny deň bez tabaku sa oslavuje pod heslom 365 dní bez tabaku. Práve cigarety spôsobujú mnohé chronické ochorenia. Tabak obsahuje okolo 7 000 častíc, z ktorých je 250 veľmi škodlivých a 70 zapríčinuje maligné ochorenia. Kvôli ochoreniam srdca, krvných ciev a najmä dýchacieho ústrojenstva, konkrétne pľúc, v dobe pandémie covidu fajčeri sú v prípade nakazenia koronavírusom ohrozenejší a ich liečba je aj ťažšia, lebo pľúca sú už slabšie. Keď na také slabé pľúca príde ešte jeden nový vírus, ktorý organizmus sa nikdy s ním predtým nestretol, tak sa stvárajú ťažšie klinické obrazy, ktoré najčastejšie končia v nemocniciach. Na kysíku a takéto veci. Viete? Takže to by som sa nadoviazal na tú minulú otázku, kde sme hovorili o práve o tých ochoreniach pľúc, ktoré sú chronické, ako čo je tá astma, bronchitis, emfizémy, chronická obstruktívna choroba pľúc a takéto veci. Samozrejme, nie je iba v tom zmysle COVID spätý s fajčením, taktiež direktným zmyslom je spätý, a to je, že napríklad fajčiari stále majú svoje prsty pri ústach.
My vieme, že COVID sa najťažšie vlastne prenáša tým spôsobom, že také malé akože kvapky, ktoré majú obsahujú v sebe COVID, znášame direktnou cestou na naše ústa a takto vdychujeme proste. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy si všimol a na facebookovom profile Staropazovskej evanjelickej cirkvi uverejnil krátke video a pochvalu, ktorá je adresovaná cirkevnému zboru v Selenči. Tam totiž rozbehli akciu, v ktorej zbierajú a triedia plastový odpad širokého druhu, od plastových fliaš z rôznych druhov nápojov, obalov od potravín, cez obaly kozmetických prípravkov, čistiacich prostriedkov, po kvetináče, plastové škatule, vedrá, košíky či stoličky. V Starej Pazove sa zatiaľ zbierajú len plastové vrchnáky od fliaš a plechovky od nápojov, ktoré môžete na faru doniesť každý pondelok a štvrtok od 9. do 14. hodiny. Pozvánka do kina, tak ako dnes, aj zajtra v Starej Pazove sa v kine premieta o 18. hodine film pre deti Čarolia meseca. Ide o 85-minútový animovaný rodinný film, ktorý vznikol na základe jednej z najpopulárnejších nemeckých kníh pre deti a hovorí o malom Pitovi, ktorý sa na dobrodružný výlet vybral spolu s kamarátmi, aby zachránil svoju malú sestru, ktorú jeden zlý človek uniesol na mesiac. O 20. hodine film pre dospelých divákov Crný telefon. Je to nový americký 102-minútový horor, v ktorom 13-ročného chlapca unesie sadistický vrah a uväzní ho v pivnici. Na stenách sú vypojené telefóny, ktoré však začnú zvoniť a chlapec tak počuje hlasy minulých obetí. Vstupné do kina pre jednu osobu je 300 dinárov. Týždenník Hlas ľudu vyzýva čitateľov, ktorí majú záujem, aby posielali do redakcie Hlasu ľudu rôzne zaujímavé recepty, s ktorými sa chcete podeliť. Môžu to byť recepty tradičné, rodinné, moderné, zo zdravej kuchyne a podobne. Recepty sú uverejňované v pravidelných prílohách poľnohospodárskej rozhľady a Mozaika, no vznikla aj nová rubrika Varíme s vami. Recepty môžu posielať všetci bez ohľadu na vek. Potrebné je na mailovú adresu nvu@hl.rs poslať celý recept, teda potrebné ingrediencie, postup a aspoň jednu fotografiu. Tie najzaujímavejšie recepty budú uverejnené a autori zverejnených receptov budú odmenení peknými knihami. Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam zajtra 1. februára od 8.30 do 9. hodiny ráno ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Nových Bánovciach, a to v uliciach Skendera Kulenoviča, Banácka, Džerviska, Vojvodinská od čísla 138 a 183 do konca ulice a Zemunská ulica od čísla 64 a 75 po Džervinskú ulicu. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec po trojtýžňovej pauze, ktorá bola vynútená kvôli epidemickej situácii a veľkému počtu pozitívnych hráčov, pokračovali tento víkend v súťažení v rámci Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska a vyhrali nad družstvom Metalac z Valeva 84-74, aj keď počas prvého polčasu vôbec nebolo ich víťazstvo jasné. V ďalšom zápase si zahrajú proti súperom Slodesa v Belehrade. Hádzanárky Mladosti odohrali prvý zápas v tomto roku a zaznamenali víťazstvo, keď vyhrali so 42 gólmi nad klubom Topličanin z Prokupľa, ktorý dal len 36 gólov. Nový tréner Slavko Krňajec neskrýval radosť a spokojnosť s takýmto výsledkom. V útorok bez slnka, oblačno po celý deň, meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď, prípadne aj sneženie. Teploty od minus 3 do maximálnych 4 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. A ešte blahoželanie k meninám. Dnes blahoželáme Emilovi, zajtra 1. februárový deň. Oslavuje Tatiana a Tea. Milí diváci, pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.